Vidíš ich? Vidíš tie nebohé zvieratka? Vidíš tú srnku a tú lištičku a toho orlika nebohého? Kvôli tebe a tvojim papierovým faktúram sme im vyrúbali celý les. Oni tu bývali kedysi. Stali sa z nich bezdomovci. Jasne, vyhnali sme ich na cestu, tam ich pozrážali auta. Lebo potrebuješ papierové faktúry. Ako na čo sú ti? Čo ich doma archivuješ? Že kúriš s nimi? Ne. Ty si ekológ, že? Ty ich nosíš do zberu všetky tie faktúry, že? A vieš, čo stačilo? Úplne jednoduchá vec. Stačilo, aby si vyťukal www.zsefaktura.sk a zaregistroval si elektronickú faktúru. Všetky mohli žiť. Toto sa vôbec nemuselo stať. Pozri sa jej do tých sklenených očí. Pozri sa tej srnke do tých sklenených očí a povedz mi, že si nezaregistruješ elektronickú faktúru. Aha. Vidíš tú slzu? No to chcem vidieť, ak sa jej do tých očí pozrieš. A budeš to celé na mňa hádzať. A keby si zaregistroval elektronickú faktúru, mohol si vyhrať elektrický skúter. Ako tento fešak. Aha. Dík, jaká srnka. Ten si zaregistroval a vyhral. Ale ty ne. Ty radšej budeš dostávať papiere domov, budeš chodiť na poštu. Super, že? Kamo, dobre to robíš, že? Kamo, zapni sa. Sekni s papierovou faktúrou. zsefaktura.sk